Príjemný dobrý večer, partizánske. Pozdravujem vás. Ahoj. Nie som tu prvýkrát, do Partizánskeho sa vždy rád vraciam aj preto, lebo tu mám rodinu a mám tu aj priateľov, mám tu kamaráta, ktorému som bol svedok na svadbe. Vždy sa tu rád zastavím a spomínam si na vás a som s radosťou sem vycestoval za vami z Bratislavy aj dnes. Idem priamo z parlamentu, kde dneska bol termín na odozdávanie návrhov zákonov, takže sme robili do poslednej chvíľky a potom sme išli sem za vami. Dnes sú tu s nami aj príslušníci zložiek, policajti a rôzni iní, ktorí nám slúžia, ktorí sú tu pre nás a my sme tu pre nich. Pretože dneska minister Eštok, minister vnútra, má všetko vyriešené. Majú plné sklady výbavy, majú perfektné autá, všetko šlape ako hodinky, kriminalita nie je a on môže sa venovať takým veciam, ako je robiť nový dizajn aut. Pravda? Je to tak? Je to obrovská hanba. Máme už viac dizajnov na policajné autá, ako tých aut pomaly. Ale títo ľudia, ktorí sú tu dnes s nami a dávajú pozor na našu bezpečnosť, veľmi dobre vedia, že čo urobil Robert Fico. Namiesto toho, aby sa venoval a investoval všetku svoju sústredenosť do toho, aby splnil svoje sľuby, splnil svoje predvolebné záväzky, aby robil sociálnu politiku, tak ja som tam sedel, milí priatelia, 220 hodín. Toľko sme sa rozprávali o novele trestného zákona. To bola priorita prvého roku Ficovej vlády. Znížiť tresty korupčníkom, znížiť tresty tým, ktorí sú súdení za ekonomickú kriminalitu. To bola priorita nášho premiéra. A to je hanba. Je to obrovská hanba, pretože sľuboval niečo iné. Sľuboval lacnejšie potraviny. Je sú oveľa drahšie, ako boli vtedy, keď hovoril, že sú drahé. Je to hanba, že tejto téme nevenovali poriadnu legislatívnu iniciatívu. Nič sme nemali v Národnej rade. Za rok a pol nepredložili nič, čo by prinieslo výsledok v tomto oblasti. Aj to je hanba. Je hanba to, že rodičia, ktorí majú doma napríklad 3 deti, ktoré majú nad 15 rokov, ale ešte by mali dostávať prídavky, daňový bonus, tak týmto rodičom zobrá ročne viac ako 2000 eur. A to hovoril, že sa nedotkne sociálnych istôt. To hovoril, že zachová sociálny štandard. Namiesto toho zaviedol nové dane. Zrušil to, čo sme si tu mohli dovoliť pred ním. Práve tú podporu mladým rodinám. Práve tie veci, ktoré sme dlho očakávali. On vo svojich 3 vládach predtým dával po centoch, zvyšoval po centoch veci pre rodiny. A keď konečne prišiel niekto, kto im dal pár stovák navyše, tak on hneď potom, ako prišiel ku kormidlu a ku koritu, tak im to zobral a začal im to sekať dole. Kde to je? Vidíme to v školách? Vidíme to v nemocniciach? Určite idete hneď na rad, všetko je perfektne vybavené, stav je perfektný, hlas to riadi dobre, Dolinková mohla po roku odísť, lebo je to také geniálne. Alebo je to opačne? Je to tak, že dlho tam čakáme, vôbec, kým sa dostaneme na rad. A keď máme vážnejšiu operáciu alebo niečo potrebujeme, tak čakáme dlhé mesiace na to, aby sme dostali výkon. A to nám vraj vládnu ľudia so sociálnym cítením. Fuj, dosť bolo Fica, dosť bolo nesplnených sľubov. Keď sa pozrieme na to, čo tu aj títo páni reprezentujú, tak reprezentujú chuť a zmysel pre spravodlivosť. A ja to vidím aj u vás, lebo vy ste presne tí ľudia, ktorí tu stojíte práve preto, lebo vám to nie je jedno. Nie je vám to jedno, že zrušili špeciálnu prokuratúru, nie je vám to jedno, že zrušili NAKU, nie je vám to jedno, že kriminalita v našej spoločnosti stúpa. Nie je nám jedno to, že máme vo vláde ľudí, ktorí si síce zvýšia platy, ale nám z našich platov vám zoberú. Nie je nám to jedno. A nebolo to ľuďom jedno ani v Skalici, kde som bol naposledy. A musím povedať, že aj tam bolo, a viem, že vás tu bolo predtým, keď ste sa tu stretli naposledy viac. Ale chcem vám povedať, že to, že ste tu dnes, neznamená,
že na budúce stratíme ten entuziasmus, že stratíme chuť prísť znovu. Práve naopak, rozhodnime sa dnes tých ľudí, ktorými sme tu boli predtým, ktorí ste sem prišli, či už to boli susedia, kolegovia, vaši známi, pozvite ich opäť na budúce. Pretože ak Robert Fico niečo cíti a z niečoho má strach, tak je to, že tu vidí vás. So mnou sa stretáva v Národnej rade. My tam vedieme spory a vyhádame sa, ale to, na čomu naozaj záleží a to, čo podrobne sleduje, tak ste vy. Práve preto organizuje vždy minister vnútra niečo iné. Minulý týždeň to boli nejaké teroristické cvičenia alebo antiteroristické cvičenia na úrade vlády. Dneska predstavili nový design aut. Ale je to práve preto, aby prekryli správy o protestoch. Prekryli správy o tom, že tu stojíte. Prekryli to, po čom voláte. Tento týždeň sme zažili mnohé absurdity. Videli sme ministra, ktorý mal najväčší športový výkon, že vyliezol ako polovník na posed. A nehovorím to preto, aby som ho dehonestoval, ale je to skutočne tak. Je to môj kolega z výboru pre životné prostredie a pôdohospodárstvo, je to pán Huliak. A on veľmi dobre vie, že nemá kvalifikáciu na to, aby bol minister športu, tak hovoril, že bude manažer dobrý. Tak ja som videl, aký dobrý manažer bol u nás na výbore pre pôdohospodárstvo. Skrácoval diskusie, neotvoril dôležité témy. Keď mohol niečo urobiť s papalášstvom kufovcov, nechal to tak. Petície, ktoré máme od občanov, tam ležia mesiace, kým sa vôbec dostanú na prerokovanie. A takéhoto ľudia vytiahli. Dneska za Fica praje čas vagabundom, ľuďom neschopným, ľuďom, ktorí kašľú na normálnych ľudí a na ich záujmy. A preto potrebujeme zostať pevní. Preto potrebujeme ukazovať, že my to vydržíme. A že nie my odídeme z námestí skôr, ako oni odídu z vlády. Pretože nie my sa máme brať z námestí preč a zlomiť palicu nad touto krajinou. Ale oni majú odísť. Oni majú ísť preč. Oni majú opustiť stoličky, na ktorých nám klamú. Zažili sme inú absurditu, ako to, že sa pán Huliak stal ministrom športu. Zažili sme sľub Roberta Fica, že našim spojencom, s ktorými sme 20 rokov budovali dobré vzťahy, našim západným partnerom ide povedať, že ja vás idem zavetovať, keď mi nedáte to, čo chcem. Dúbkal si nožičkou pondelok na svojej tlačovej konferencii, že on má nejaké podmienky. Dnes, v čase, keď tí najsilnejší hráči v Európe hľadajú jednotu, hľadajú, ako byť spolu, ako sa držať spolu, ako nájsť spoločnú stratégiu, tak on vysielal signál, že on to kľudne bude potápať. Útorok pochopil, že takto veľmi rýchlo stratí kredit. Nie, že by mu nejaký silný kredit zostával, sú tam ešte nejaké zvyšky, tak povedal, že bude mu stačiť, keď sa to premietne do dokumentov, a keď mu dajú garancie. A v stredu hovorí už len o zmienke. V štvrtok prišiel na výbor pre európske záležitosti, ktorý by mu mal posvetiť a odhlasovať to, či môže alebo nemôže takto vystupovať v Európe v našom mene. A Robert Fico povedal, že ráno som si síce zacvičil, ale teraz sa už ponáhlam. Nemám čas s vami diskutovať. To je hanba, neuveriteľná arogancia moci. A dnes čítame správy, že mu stačilo akási nejaká zmienka dačoho. O čom to svedčí? Že máme premiéra, ktorý je nevypočítateľný. Ak si tento človek dával za cieľ nám dávať nejakú garanciu bezpečnosti, predvídateľnej politiky, tak sa stal presným opakom svojho sľubu, pretože už mu nemožno veriť. Ani to zlé, čo si predsavzal, ani to dobré, čo by sme od ňo vyžadovali. Stal sa už len človekom, ktorý si robí lacné PR na návštevách v Moskve a chodí tam porady k Putinovi, ako to robiť dobre, ako demagogicky vystupovať a ako si zachovať ešte tých pár ľudí, ktorí mu dôverujú. Poviem vám na záver dobrú správu. Popri tomto všetkom, čomu čelíme a voči čomu potrebujeme zostať vytrvalí. Ja som dnes podal v Národnej rade návrh na uznesenie, ktorým
chcem vyzdvihnúť mladých ľudí a chcem zaviazať vládu, aby sa venovala mladej generácii. Nie preto, že by bola dôležitejšia ako tí ostatní, ale preto, že dnes mladí utekajú zo Slovenska. Aj iní utekajú celé rodiny, ale zvlášť mladých. Za posledné 2 dekády odišlo viac ako 300,000 ľudí. A to je katastrofou pre Slovensko, takýto trend. A keď spravíme správne rozhodnutia, keď prídu ľudia, ktorí budú chcieť sa venovať mladým, tak práve tí mladí, ktorí sú dnes v zahraničí, môžu prísť a ľahko sa nám s nimi podarí zmeniť smerovanie Slovenska. Pretože Robert Fico nevyhráva s velikánskou väčšinou. On nemá desiatky percent náskok. On má tesnú väčšinu. Pár ľudí navyše, ktorí sa mu tam poklonkujú a sú jeho noschledy. On má pár ľudí navyše. Je to tesná väčšina, už 3 mesiace už to tu zaznelo, s ktorou vidíme, že nevie vládnuť. Mladí ľudia, vy ste nádejou Slovenska, pretože každý rok z vás, čo máte 17 rokov, sa prehúpne do tej hranice 18. veku života, kedy už môžete ísť voliť a hodiť tam ten hlasovací lístok, 50, 60, 70 tisíc. A každý rok vás je viac a viac, ktorí môžete prísť a rozhodnúť sa pre budúcnosť pre Slovensko. Vybrať si politikov a nie sú všetci rovnakí. To vám chcem povedať. Robert Fico sa snaží navodiť dojem, že všetci sú rovnakí, veď o čom to rozprávame? Nie sú všetci rovnakí. Sú tam aj čestní ľudia. Sú tam aj ľudia, ktorí dodržujú svoje sľuby, ktorí chodia poctivo do práce a ktorí tam sedia. A preto povedzte aj vy svojim mladým, ak ich máte preč. Ja mám 4 deti. A veľmi dobre si zvažujeme už teraz so ženou, že kam ich dáme na školy. Ak ste vy už dali deti na školy a práve patria do tej generácie, že v najbližších voľbách budú mať 18 rokov a budú môcť prísť a hodiť, rozhodnúť sa práve pre tých ľudí, hodiť to tým ľuďom, na ktorých sa dá dnes identifikovať, že sú poctiví, záleží im na spravodlivosti a nezlomili ešte palicu nad Slovenskom, zavolajte ich, nech prídu. Za 4 roky je to 200 až 300 tisíc ľudí, ktorí sa ocitnú v tom volebnom systéme. A vy ste nádej. Vy, rodičia týchto detí, ktorí ste nezlomili palicu nad Slovenskom, vy, ktorí ste starí otcovia a matky a sledujete stále politiku a nezlomili ste palicu nad Slovenskom. Áno, aj vy, ktorí ešte nemôžete voliť. A práve o vás to bude najbližšie voľby. Prídite a odkážte Ficovi, že dosť bolo Fica.